Veľmi milá, Ela, že mi dovolíte uložiť si u vás tieto veci. Veď to nič nie je. No, ešte magnetofón. Pán Maximilián, prosím vás, ako sa vám to tam všetko pomestilo? Sám neviem. Keď som to mal v domčeku, nebolo to až také veľké. No, a hneď je tu dosť miesta aj pre dvoch. A máte jej čo ponúknuť? No mám, aha, sušené lopúchy, myšie chvostíky v čokoláde a palinku. Čože? Pálenku? Ela, čo si to o mne myslíte? Palinku, no, tuto palinu pravú. Joj. Uvarím z nej čaj. A čo keby ste skúsili aj zaľúbené jednohúbky, ha? No také, čo si som ešte nejedol. Doteraz na to ani nebol dôvod. Tak viete čo? Ja vám ich zoženiem. Vy choďte variť čaj, aby ste to stihli. Idem. A dúfam, že vám tie moje veci nebudú zavadzať. Ale nie, veď sú tu len na chvíľu. Na chvíľu? No, neviem. Kde som to? V kufriku alebo v múzeu? Ela, čo si vykúpila starožitníctvo? Ale nie, to všetko si tu odložil Maximilián. Jaj, zaujímavé mašinky. Nedotýkaj sa. Dobre. Nesadaj si. Prečo? Toto všetko sú vzácne veci. Ja idem niečo zohnať. Hneď som naspäť. Vzácne veci? Pardon? Do kufra. Toto. Ahoj, deti. Čo robíte? Ja nič. Len si tak sedím a odpočívam. No, ale už by aj stačilo len nošenia, však treba niečo robiť. No, stoličku si vezmem so sebou. Keby som sa náhodou unavil, nie? Počkať. No, a je to. Ale čo by? Ani si ju radšej nevezmem so sebou? Veď si predsa môžem sadnúť aj na sedačku, nie? No. Ja mám nápad. Napíšem Ele list. No vy jej píšete stále, ale ja som jej ešte nikdy nič nenapísal. Tak, milá Ela. A tak to nepoužijeme. A na čo by som jej písal, keď sa s ňou môžem aj pozhovárať, nie? Napríklad telefónom. Aha. Alebo radšej osobne. To bola puška. Zháňala som zaľúbené jednohúbky. Aha. A vieš, kde ich až mali? Nie. No, v hyper, super, makro, minimarkete. Predstav si. Do kufra. Teda, Ela, to sa povie. Zničila si vzácnu Maximilianovú stoličku. Taká veľká diera sa ani nebude dať opraviť. Toľká škoda. No, moment. Škoda. A ako môžeš vedieť, aká veľká je tá diera? Iba ak, s dovolením, iba ak by si ju urobil ty. No prosím, sedí ako uliate.
Hop, vravela som ti, že sa nemáš ničoho dotýkať. Ale veď, ja som sa jej nedotkol. Ja som si na ňu iba sadol, no. Čo? A to je zas čo? Kľúčka z telefónu. Sama mi skočila do ruky. Daj to sem. Čo si ešte pokazil? Nič. Teda, už iba toto. Do kufra. Ela, nebuď smutná. Pozri sa na magnetofón. Toho som sa naozaj ani nedotkol. A akože sa Hop volám, ani sa nedotknem. Ani tohoto gombíka, ani tohoto gombíka, ani tohoto gombíka, ani tohoto gombíka. Hop, čo si to urobil? Počkaj. No, rob niečo. Počkaj. Zastav to. To som nechcel. Už stojí. Dovolte, aby som vám predstavil moju priateľku Uršulu. Teší ma. Aj nás. Zohnali ste tie zalúbené jednohúbky? Máme na ne už obaja veľkú chuť. Ale pravda, že tu sú. Tie sú naozaj zalúbené, ďakujem. Ozaj, o chvíľu budem potrebovať magnetofón. S priateľkou si trošku skočíme. Počul si to? Počul, ale neboj sa nič, ja som veľmi zručný technický typ. Ja ho určite opravím. Hop, toľko sa v tom vrtáš. Už vieš, kde je chyba? No, viem. Ani nenahráva, ani neprehráva. No výborne, tak to oprav. Veď opravujem, lenže nejako sa mi nedarí. Zatiaľ som akurát prevrtal dieru. Čože? Pokojne, aspoň sa môžem pozrieť dnu. Ela, tam niekto je. Prosím ťa, to nie je možné. No, pozri. Naozaj tam niekto je. Nejakí trpaslíci. Toto som ešte nevidel. Hej, ľudkovia, čo to robíte? Hovoriace oko. Čo nevidíš oko? Hráme sa. Tak oni sa hrajú. Zaujímavé. Myslela som si, že magnetofón hrá vďaka všelakým skrutkám, magnetom a káblikom. Ale tento hrá, pretože sa v ňom hrajú trpaslíci. Teda hral by, keby aj ten začmudený trpaslík hral s ostatnými, lenže on im nenahráva a preto ani magnetofón nenahráva. No, ja viem, znie to čudne. Musím ísť dnu a preskúmať to. Ale... Ela, hop! No tak ty si konečne nahraj! Ak ty nenahráš, som nahratý! Pokazil som zácný magnetofón, nikdy mi to neodpustí. Alebo vieš čo? Počkajte, tiško, vieš čo? Nahraj aspoň mne. Hurá! Nahráva! Áno, ešte nahraj, to je ono. Ela, skús, či nahráva. Nahrávaj. Dobre, nahrám. Ale čo? Raz, dva. Čo je? Musíš stále opakovať to isté. Čo by som musela? 3, 4. Ela! Čo je zase? Radšej už nič nenahrávaj. Teraz to skús prehrať. Dobre. Raz, dva. Nechytil som. Ešte raz. Joj, prehrávam. Tak čo, Ela, prehráva? Áno, má si pravdu. Magnetofón prehráva, aj nahráva. Môže sa vrátiť. No, ak sa mi ho podarí presvedčiť, aby sa hral aj s ostatnými trpaslíkmi. Vieš čo, ahoj, ja budem musieť ísť, tu máš loptu. Hraj sa s ostatnými kamarátmi, dobre? No, tak si pekne nahrávajte, prehrávajte, vyhrávajte. Ela, on ma nechce pustiť. Tuším sa chce sa hrať iba so mnou. Asi tu bude musieť zostať. Ale
ale to nie. Musí byť nejaký spôsob, ako ten magnetofón opraviť. Počkať. Niečo som našla. Hop. Dominik Tudoš nám píše, že rád vyrába všelijakú techniku. Prerába zo starých vecí nové a chcel by to predviesť u nás v kufríku. Ten by nám mohol pomôcť, nie? Ela, prišiel čas na tanec. Podáte mi magnetofón? No, ale... Pravda, že podám. Nech sa páči. Tak, dáme si niečo pomalé, v slimačom tempe, rozumiete? Nejaký plaziačik? Chudák Hop. Ako ho z tej šlamastiky dostať? Jednoducho, všetko som premyslel, Ela. Ty si... Ela, hop, Dominik Tudoš z Michaloviec. Ahoj. Ahoj. Vymyslel som to takto. Z magnetofónu vyberieme trpaslíkov a vložíme tam tento prístroj. To čo je za prístroj? Takže tento prístroj musí mať hlavne túto krabičku, v ktorej sú baterky. Potom mám tu takúto magnetofónovú cievku, ktorá sa o chvíľu bude krútiť a bude slúžiť ako ventilátor. Ventilátor. Aha, čiže na ovievanie. Áno. No to je Takže zaujímavé, ale... toto je motorček, ktorý, keď napojím na tieto batérky, rozkrúti sa. A teraz ja ten motorček vopchám tu do tejto magnetofónovej cievky, takto. Aha. A podržíš? A nič mi to neurobí? Nie. Prečo? Neviem, no tak vyzerá to nebezpečne. Teraz čo robíš? Napájam tieto všetky drôtiky na motorček. A naozaj, to je ventilátor. Super to ovieva. No, a toto je čo, tento prístroj? No takže tento prístroj slúži tak podobne ako ventilátor, ale ventilátor zas ovieva a tento vyrába teplo. Tento prístroj, keď napojíme takýmto istým spôsobom ako motorček na baterky, po 5 minútach začne vyrábať teplo a bude veľmi horúco. Počkaj, takže vlastne to teplo bude zohrievať ten vzduch, ktorý vydáva ventilátor. Presne tak. No ale keď toto vložíš do magnetofónu, tak to nebude už magnetofón, ale magnetofén. Presne tak, sušíš vlastne magnetofén. No ja neviem. A ešte som vymyslel aj špeciálnu techniku. Akú techniku? Takúto. Ku magnetofónu ešte priložíme tieto magnetky a ak prikloníš kovové sponky k magnetofónu, sami ti vyskočia z vlasov. No, to je výborné, ale ja neviem, či s tým Maximilian bude súhlasiť. Čo na to povie? Že... Čo? Ela! Čo sa stalo? Rád by som Uršuli venoval darček, ale neviem aký. Neporadíte mi? No, rada, lenže nič mi nenapadá. Čo... A vlastne áno, práve mi niečo napadlo. Čo by ste povedali na sušič vlasov? Najnovší typ, takzvaný magnetofén. Ohromná myšlienka mojej drahej. Drahej? No, drahej priateľke sa určite zíde. Kde ho máte? Pravdu povediac, ešte ho nemáme, ale Dominik vám ho raz, dva urobí. Ahoj. No, len ešte k tomu niečo potrebujeme. Čo také? Rozobrať. No, tak nech rozoberie. Ale váš. Čo môj? Magnetofón. No ale samozrejme, je to stará rároha, stále sa kazí. No, vezmite si ho, tu je. No vidíte, a ja som si myslela, že je to vzácna starožitnosť. Tak. A kedy bude ten magnetofón hotový? Raz, dva. Výborne, som tu, raz, dva. Tak, poďme na to. Najprv vyložíme trpaslíkov do tejto škatule. Počkaj, najprv vyložíme Hopa. Dobre. Hop, Ela, hop. Konečne doma. Poviem ti, byť trpaslíkom v magnetofóne nie je kto vie čo.
Hop, a zistil si, prečo ten malý začudený trpaslík nechcel nikomu nahrávať loptu? Zistil. Keď som postlačal tie gombíky, v magnetofóne nastal výbuch a po ňom trpaslík vyzeral tak, ako vyzeral. No a ostatní sa mu smiali. Jednoducho sa urazil. Počkaj, ale veď za to si teda vlastne mohol ty? Ja. A preto som mu slúbil, že mu ušieš nové šaty. Ja? Ela, ja predsa neviem šiť, no. Ela. To tak dobré. Hotovo. Á, ty si ten opravár Dominik, čo? Ahoj. Ahoj. No ale tak ty by si vedel opraviť aj Maximiliánov telefón, stoličku a písací stroj. Nevedel. Ja veci neopravujem, ale z pokazených vyrábam nové. Aha. Napríklad tieto. Čo to je? Takže, tu je taká malá lampička, ktorú si vždy zapnem, keď je vonku búrka. Nebyť môjho brata, neexistovala by. Prečo? Preto, lebo keď sa môj braček narodil, túto paličku používal na to, aby mu hrala pekná muzika a toto som používal ako na stavbu nejakého lega. Takže takto to funguje. Rozumiem, takže ty si z hračky bračekovej si vyrobil lampičku. Pekné, tak. pekné. Teraz tu mám auto Burago. Toto som si kúpil v obchode, ale mne to nestačilo. Preto, lebo otvára sa kapota, otvárajú sa dvere. A to je málo. Ale to je málo. Áno. Ja som chcel, že by mi to aj svietilo. Takže ja som si pripevnil takýto vozík. Na príves. Pekne som si to pozapínal, ako vždy. A pekne mi to svietilo. Šup, a už to aj svieti. A už je z jazdiaceho autička svietiace. Takže, a potom mám tu takéto niečo, Čo to je? ktoré je vyrobené z pomazánky. Šunková pena. Takto to vždy napojím, Áno. keď robím nejaký experiment. Áno. A píše tu, že nevyrušuj. No toto, výborné. Takže to znamená, že moji rodičia ako nemajú vyrušovať, alebo môj brat, keď niečo robí. Veľmi praktické. Rozumiem, no. Takže už je to jasné, no. Takže ja to stoličku radšej opravím sám, lebo ty by si z nej vyrobil nejaké elektrické kreslo a z písacieho stroja stroj píšací však. Tak ja teda pôjdem. Ozaj si môžem magnetofónových trpaslíkov zobrať? Na čo ti budú? Do tejto hry. Niekde som postrácal figurky trpaslíkov a takto ich bude zasa 7. Tak môžem? Jasné, že môžeš. Môžeš. A ešte si môžeš zobrať tento kufrík. Sú v ňom šaty pre trpaslíka. Á. Vieš, aby nevyzeral ako po výbuchu. Prosím. Ahoj. Ahoj. Tak máte to? Jasné, tu je. Tak, pán Slimák, chcel by som vám povedať, že... Prepáčte, hop, ale teraz nemám čas. Ale to je dôležité, počkajte, ja som vám... Musím ísť. Pokazil písací stroj, stoličku a telefón. No, som rád, že ste sa priznali, hop, ale mne to nevadí. Moja drahá priateľka má aj tak iný vkus. Chce vymeniť všetok môj nábytok. Počula si to, Ela? Počula. Maximilián si už nepotrpí na starožitnosti. A o magnetofóne povedal, že je to stará rároha. A už nefrfle. A stále sa usmieva. Zvláštne, ako to dnes všetko do seba zapadá. Dominik urobil zo starého prístroja nový a Láska urobila z Maximiliána celkom nového človeka. Nového Slimáka. Sú želania, ktoré nesplní ti nik. Ani zlatá rybka, ani kúzelník. Vyletieť na metle, stúpať stále viac. Pozerať s ufónmi zblízka na mesiac. Ak si ten, čo všetkým máva, Počúva, či rastie tráva. ten, kto nepošliape kvety, Komu nápad neuletí, kto vo vlakoch často býva, a hlava mu stále sníva. si ten, čo sa hviezd dotýka. Elá, hop, do čarovného. Do kufríka, Elá, hop, možno, že sa ti to nezdá. Elá, hop, patríš sem do nášho hniezda. Myslíte si, že vás sa to netýka? Ráčte vstúpiš sem do nášho A kufríka. šibnutím čarovného prúčika Splnia sa vám tie najkrajšie sny.